Ty kokáš rokov. Predpokladám, že viac ako vy dve dohromady. Asi hej. Koľko máte vy? Dohromady 28. Na dripzo.com si viete porovnať ceny oblečenia a tenisiek a nájsť ten najlepší kúsok za tú najlepšiu cenu. Link v popise. OK, tak to áno, no. To som starší, no. Dobre, no. Pekný večer, čaute. A vám. Večer, čaute. Brzy, kde si? Doma. Koľko zarábaš, prosím ťa? Ja neviem, teraz nezarábam, teraz idem do mínusu. A kde žiješ, prosím ťa? Ťažké investičné rozhodnutia. No skús uhádnuť a si vypijem. Čo ti to pripomína? Rieku. More. No, blavu asi. Ale vidím, že až na Slovensku si. Že je Malta. Tak, Malta. Strafil si. Ty kokos. Čau. Rieku vo vile. Pije si vínko, vyhľad za sebou. Radný podnikateľ. Som vo vile. Apartman iba. Iba. Ty si na nejakej pracovnej ceste, alebo... Ja tu žijem. Budeme makať. Ja pôjdem do Dubaja, nejakého tam bohatého a budem žiť v Dubaji. Vy ste súrodenci, alebo? Kamoši. Kamoši, dobrá, no ha, toto... Kukun, komoroti, chudák týpek. Týpek, týpek by ako chcel kocúra v trúbe, ale babenka by chcela proste dubajského šejka, ktorý by jej poplatil veci, no, ale to Ja som videl, viete, to sú presne tie momenty, že kamoši. Vieš, a týpek, že do piče, snažím sa o ňu už posledného 3/4 roka a ona stále, my sme takí super kamaráti, BFF sa, proste týpek do piče, ja už by som si chcel zajebať a ona, ideme dneska na kávu. Kamaráti bez výhod, kamaráti bez výhod. Kde si? Doma. Máš Balaton tam? Balaton, tak myslím, že... Nie, som na Balatone. Sem tam asi hore. Asi sám alebo s frajerkou. Sám alebo s frajerkou? Čakaj, teraz akurát išla okolo. A už je tu. Okay. A to si tam dovolenku robíš? Nerobím si dovolenku, presťahoval som sa sem. Ty teraz streamuješ? S kým sa rozprávaš? Streamujem s tebou, s kým by som sa rozprával? A s kým streamuješ? Čo? S kým by som sa rozprával? S tebou sa rozprávam. Ešte máš nejaký stream zapnutý? Akože hej, streamujem, ale nejakým spôsobom sa s nikým iným nerozprávam. Ale kde streamuješ? Na Kiku. A koľko máš euro? 200. A ty čo, nejaký streamer? Koko, nechalík! Vieš aj po maďarsky? Bazme kečke. Ja ako tam to stebe Windows. Nem tu dom maďarom. Prečo by som vedel maďarsky? Keby som vedel maďarsky, tak nie. Ukončím dobrovoľne život z tejto terasy. A kde si presne na takú terasu? Hotel? Ja tu žijem. Podnikám, no, mám firmu. A ako prácu robíš? Firmu. Tak myslím, že vlastnú tvoju? Tatkovú. Hej, moju, no. Nie. A nemáš žiadnu frérku, či dačo také kamaráti? No píči, to je jaká kombinácia, veď ty nemáš žiadnu frajerku, alebo kamaráti? Frajerku máš? Nie. Kamaráti máš? Kamarátko? Nie. Tak peniaze sú lepšie kamaráti. Ej, však kamaráti sú, ženy boli a budú, dobre bude. A však tiež, si počuli, bol Talian, čiže inak rozmýšľal. Alebo nejakým iným spôsobom proste slovenčina asi pre neho nebola úplne primárny jazyk, takže to je úplne v pohode. No. Bože, aké máš auto? Mercedes, že? Mercedes. Už nemám. Predal som predtým, než som išiel na Maltu. R8. A jaký? R8? Audi, no? Mercedes. Mercedes R8? Mercedes R8, no. To neviem, to nepoznám. Alebo ty ma robíš piču. Je Audinu, ty brázen, hej, Audina. Kamo, fakt. A teraz máš čo? Najkrajšie Audi. Opel? Teraz, chlapče, počúvaj ma, to je normálne strela jak koko. Z 0 na 25 za 5 sekúnd. Čo ti jebe? Bím, ty koko, normálne... Malská strela to volám. On je v Top Cafe, pozri ho. Ahoj. Takže týpek s... Viem koľka bilačet. Ahoj. Skip ti kukut, skip. Počkaj, dúfam, že mi ich dá znova. Ty koho skipuješ? Ty z koho skipuješ? Aj tak so mnou skončí zajtra. Sranda. Ty koľko. Bomby. To bolo čo? Ona! Ja, počkaj, že niečo spadlo na zem, takže asi nespadlo nič na zem, že? Nie. Ušlo mi, ja som človek, nie robot, ako vy všetci. A kde si? Kežmerovku? Širova. Dve dievčatá som mal pred vami a jedna si strašne ujebala, tyko, akože to je halus. V sobotu večer, no teda v nedeľu ráno, popíjaš víno v kežmarku? Prečo kežmarok? Ja neviem. Máš pocit, že taká je zápka teraz v kežmarku o 1:15?
Čo ja viem? Nie, zahraničí, nie som na Slovensku, ale Kešmarok si zabila. Nevy ste odkiaľ? Z Kešmarku? Malta, nebudem vás naťahovať, ak my už sme normálne. Malta? Mne je ťažko. Čo je Malta? Neviem, kde je. Že keby, že sa niekedy presťahujeme na Mars. Ja som sa aj to dneska pýtala, hej. Že keby, že sa presťahujeme na Mars, tak by tam bolo zemetrasenie alebo marsotrasenie. Alebo to, jak sa volá, ten box, do čoho ťa dávajú, keď zomrieš? Truhlica. No ty, že má truhlica do životnú záruku. Že si koho sa to opýtala, mali tú istú reakciu. Záleží, za akého materiálu si ju zoberieš, asi no. Tento rozhovor, vám hovorím, že ma vypriahol jak málo čo. Čau. Čau. Kokoda, ale zmachlená bola do piči, aký by mala 40, ale vyzerala na 12. Jaký mal stroj tohle? Čo? Mal stroj? Jakú je mal stroj? No piče! Tebe jebe! Oá, Ukrajinec! Ty vole, to je Karlov most. Ty vole, co to je? Hej, kde to je, Bore? No. Ej, ty máš peníze? Ty vole, tam je Karlov most za ní. Zopar sa ich nájde možno, no. A vy ste odkiaľ? Ja som Slovák, hej. Nie som v Čechách. Kolik ti je? Zatiaľ ako mám pocit, že budem starší ako vy dve dohromady, keď sa tak pozerám. Koľko máte rokov? 13. Koľko? No. 13 rokov máte? Ja. Tak už čakám iba na policiu. A tak čo, nič aj mi môžeš poslať, ako myslím, že máš toľko peniaz očividne. Hej no, to by určite vyzeralo fantasticky, keby som 13 kam posielal peniaze. No. Rovno na letisku ma počkajú. Zo špeciálnej prokuratúry. No dobre, tak ja si popojedem. Babi, čaute. Ako tá nálavo má pred sebou zaujímavú budúcnosť, to si nebudeme ako hovoriť. Akože mala tam... Mala drive. Akože na 13 rokov, akože halus, no. Nebudem vám klamať, chcel by som lusknúť prstom, pozrieť si proste taký ten katalóg života nejakého človeka a pozrieť sa, keď bude mať 18, 19, 20, že kde je, čo je, jak je. Lebo vám hovorím, že akože s týmto mindsetom aby mi 13 povedala, že nieco za nieco, ty koko, tak akože to je halus. Akože vyjebalo ma riadne práve. Ja ako viem práve, čo chcem, ty koko. Normálne, kebyže nejsem na kiku, tak rýchlo zmazaný záznam ste nevideli. To, čo je dneska na tom omeču? Že nejaký spln, alebo jebe proste ľuďom z tej solárnej aktivity, alebo čo to je? No nič, chlapci, stačilo. Blázni, ďakujem za dnešok, pokračujeme zajtra. 706 subov, vy blázni. Ďalší sub goal splnený, to znamená dvojité točky. To mali jedna ráno, guys. Dobre vás platí, Soroš. Dobre vám hey, Štefino, dve točenice. Kam ideš dopýtať to víno a počkať na políciu, ty kokot, po tomto poslednom momečku. Ja som to trošku prehnal, ja som moc dneska nejedol a po týždni, čo som mal detox, som do seba lúpol 15% primitívo. Čiže ja som rozbitý. Najlepšom treba prestať a zajtra pokračujeme.